Leto je tu a dovolenky v plnom prúde. A aký je v tomto období ten najpoužívanejší spôsob prepravy? No predsa lietadlo. Na letisku. Prečo si dnes ale viete kúpiť letenku za 30 eur a v bare na letisku pokojne minúť aj 50 za niekoľko minút? Dnes sa na to spoločne pozrieme. Lietanie je stále jedna z najbezpečnejších fóriem cestovania na svete, avšak na to, aby ste sa niekam lietadlom dostali, si musíte niekoľko hodín pred vzletom počkať. A čo je najlepší spôsob čakania na letisku? No predsa prezeranie obchodov, reštaurácií, barov, herných automatov. Jednoducho všetko to, čo vás dokáže na istý čas zabaviť a zároveň uspokojiť vaše spotrebiteľské potreby. Z letiska nemôžete len tak odísť za lacnejšími obchodmi. Obchodníci si tento fakt veľmi dobre uvedomujú a tak nám dajú všetko na jednom mieste, na zlatej tácke a s poriadnou prirážkou. Lebo môžu. Pozrite sa napríklad na tieto dve čokoládové tyčinky. Vyzerajú úplne rovnako, no jedna z nich stojí o 120% viac len preto, že bola kúpená na letisku. Väčšina ľudí si uvedomuje, že na letisku zaplatí vyššie ceny, ale len málo kto si skutočne uvedomuje, o koľko sú tieto ceny vyššie. Napríklad taký burger z reštaurácie môže byť na letisku drahší o 46% v porovnaní s cenou mimo letiska. Mnohí cestujúci sa preto pýtajú, prečo sú ceny na letiskách také vysoké a prečo sa v niektorých prípadoch aj stále zvyšujú. Aby sme tomu porozumeli, musíme sa vrátiť o viac než 100 rokov späť. Na začiatku 20. storočia vyzerali letiská skôr ako železničné stanice. Ľudia sa často sťažovali, že sú preplnené, špinavé a nepohodlné. Luxus a elegancia sa začínali až po nástupe do lietadla. Ak malo letectvo rásť, letiská sa museli zmeniť. Potrebovali prilákať ľudí a zároveň nájsť nové zdroje príjmov. Prevádzkovatelia letísk preto skúšali všetko možné. Niektoré letiská mali vyhliadkové terasy, iné dokonca ropné vrty. Objavovali sa bazény, tenisové kurty či platené parkoviská. Postupne sa ukázalo, že práve parkovanie sa stane jedným z najvýznamnejších zdrojov príjmov. Na mnohých miestach sa objavili novinové stánky a rôzne ďalšie služby. Každý cent sa počítal. V polovici 20. storočia začali letiska otvárať reštaurácie. Ich cieľom už nebolo len obslužiť cestujúcich, ale aj prilákať miestnych obyvateľov. Mnohé z týchto podnikov boli natoľko kvalitné, že sa v nich oslavovali výročia, organizovali stužkové slávnosti alebo romantické večere. Letiská sa stávali spoločenskými centrami. V 60. rokoch vznikali nové terminály, ktoré boli architektonickými skvostami. Všetky tieto atrakcie mali jediný cieľ – prilákať návštevníkov a vytvárať ďalšie príjmy. V tom období zažívalo letectvo svoje zlaté časy. Lietanie bolo luxusom. Letenky boli drahé a dovoliť si ich mohli najmä bohatí ľudia alebo obchodní cestujúci. Na palubách sa podávali kvalitné jedlá a cestovanie bolo považované za výnimočný zážitok. Počet cestujúcich však bol v porovnaní so súčasnosťou pomerne nízky. Veľká zmena prišla v roku 1978, keď americký kongres dereguloval leteckú dopravu. Letecké spoločnosti získali možnosť samostatne určovať ceny leteniek a plánovať svoje trasy. Výsledkom bola tvrdá konkurencia a prudký pokles cien. Lietanie sa stalo dostupným pre široké vrstvy obyvateľstva. Na druhej strane sa znižovala úroveň služieb. Luxusné jedlá zmizli a nahradili ich jednoduché občerstvenia ako praclíky, arašidy alebo nealkoholické nápoje. Počet ľudí cestujúcich lietadlom sa počas nasledujúceho 10-ročia takmer zdvojnásobil. Väčšie lietadlá a lacnejšie letenky umožnili lietať aj študentom či ľuďom s nižšími príjmami. Letiská sa však začali dostávať pod tlak. Prudko rastúci počet prestupov znamenal, že cestujúci trávili v termináloch čoraz viac času. Letiská boli preťažené a ponuka služieb zaostávala za rastúcim dopytom. V 80. rokoch mali cestujúci na výber iba niekoľko stánkov s novinami alebo pár reštaurácií rýchleho občerstvenia. Skúsenosť z pobytu na letisku nebola príliš príjemná.
Ľudia sa zároveň sťažovali na vysoké ceny, ktoré boli často o 50 až 100% vyššie než mimo letiska. Prevádzkovatelia letísk začali hľadať riešenia. Chceli, aby sa cestujúci počas čakania cítili spokojnejšie a zároveň, aby na nich dokázali zarobiť viac peňazí. Riešením sa stali nákupné centrá priamo v termináloch. Za prelomový sa považuje projekt letiska v Pittsburghu, otvorený začiatkom 90. rokov. Letisko ponúkalo viac ako 100 obchodov a reštaurácií. Terminál sa zmenil na moderné nákupné centrum. Cestujúci boli spokojnejší a letisko zaznamenalo obrovský rast príjmov. Počas 6 rokov zrástli jeho výnosy približne o 75%. Dôležité je, že tento úspech nebol založený na zdražovaní. Pittsburgh zaviedol tzv. Street pricing, teda pouličné ceny. Znamenalo to, že výrobky a služby na letisku mali stáť rovnako ako mimo neho. Predstavitelia letiska dokonca vyhlasovali, že nechcú cestujúcich okrádať a že sú prvým letiskom, ktoré odmieta neprimerané navyšovanie cien. Úspech Pittsburghu inšpiroval aj ďalšie letiská. Mnohé investovali desiatky miliónov dolárov do prestavieb terminálov a zároveň zavádzali podobnú cenovú politiku. Napriek tomu dnes často vidíme výrobky, ktoré stoja výrazne viac ako v bežných obchodoch. Dôvodom je model nazývaný Street Pricing Plus. Väčšina amerických letísk dnes povoľuje obchodníkom účtovať cenu z ulice navýšenú približne o 10 až 15%. Teoreticky by teda rozdiel nemal byť príliš veľký. Letiská navyše pravidelne vykonávajú kontroly cien. V praxi je však situácia komplikovanejšia. Určiť, aká je vlastne pouličná cena, nie je vždy jednoduché. Napríklad taká čokoládová tyčinka predávaná na letisku LaGuardia v New Yorku za $14 mala podľa prevádzkovateľov vychádzať z priemernej ceny rovnakého výrobku mimo letiska plus povolených 15%. Keď však novinári navštívili porovnateľné predajne, tak zistili, že skutočné ceny boli nižšie, než tvrdili obchodníci. Podobné prípady sa objavujú po celej krajine. Na letisku Minneapolis v St. Paul stálo balenie cukríkov M&M's až o 69% viac než v lekárni Walgreens mimo letiska. Raňajkové menu z reštaurácie Chick-fil-A bolo drahšie o viac ako 16%. Jedným z najvýraznejších príkladov bol jogurt, ktorého cena bola navýšená o neuveriteľných 84%. Hoci väčšina letísk deklaruje cenové limity, ich vymáhanie býva slabé. Kontroly sa vykonávajú iba niekoľkokrát ročne a sankcie za porušovanie pravidiel nie sú dostatočne prísne. Výsledkom je, že cestujúci často platia oveľa viac, než by mali. Prevádzkovatelia obchodov však argumentujú, že podnikanie na letisku je podstatne drahšie ako mimo neho. Všetci zamestnanci, produkty aj vybavenie musia prejsť bezpečnostnými kontrolami. Stavebné práce sú komplikovanejšie a náklady na pracovnú silu bývajú o mnoho vyššie. Odhaduje sa, že vybudovanie prevádzky na letisku môže stáť o 30 až 40% viac než v meste. V niektorých mestách navyše platí vyššia minimálna mzda pre letiskových pracovníkov. Obchody musia často fungovať od 4 hodiny ráno až do polnoci, bez ohľadu na to, či majú dostatok zákazníkov. Okrem toho platia letisku časť zo svojich tržieb. Tento podiel sa zvyčajne pohybuje medzi 10 až 16% obratu. Existuje však ešte jeden faktor, o ktorom sa hovorí menej. Je ním nedostatok konkurencie. Väčšina obchodov a reštaurácií na amerických letiskách je ovládaná iba niekoľkými veľkými spoločnosťami. 6 korporácií kontroluje obrovskú časť trhu a po celom svete prevádzkuje viac ako 13 000 prevádzok. Na prvý pohľad sa môže zdať, že cestujúci má na výber z množstva rôznych obchodov. V skutočnosti však býva mnoho z nich vlastnených tou istou spoločnosťou. Napríklad na letisku Minneapolis v St. Paul prevádzkuje viacero reštaurácií aj obchodov spoločnosť HMS Host. Tá patrí do skupiny Avolta, ktorá zároveň vlastní bezcolné obchody aj predajne Hudson News. Aj podniky s odlišnými názvami tak často patria pod jednu firemnú strechu. Podobná situácia existuje aj na mnohých ďalších letiskách.
Veľké firmy sa navyše neustále spájajú a kupujú konkurentov, čím sa trh ešte viac koncentruje. Niektoré z nich zároveň presviečajú letiská, aby zvýšili alebo úplne zrušili cenové limity. Príkladom je letisko vo Phoenixe v Arizone, ktoré v roku 2019 úplne zrušilo politiku pouličných cien. Teoreticky tak neexistuje horná hranica toho, čo môžu obchodníci účtovať. Ak všetci predávajú za vysoké ceny, cestujúci nemá kam odísť a musí zaplatiť. Situáciu ešte viac zmenili udalosti po 11. septembri 2001. Nové bezpečnostné opatrenia výrazne predĺžili čas, ktorý ľudia trávia na letiskách. Odborníci tento čas označujú ako dwell time. Čím dlhšie cestujúci čaká po absolvovaní bezpečnostnej kontroly, tým väčšia je pravdepodobnosť, že si niečo kúpi. Štúdie ukazujú, že približne 63% cestujúcich po prechode kontrolou uskutoční nejaký nákup. Mnohí si kupujú jedlo alebo nápoje, jednoducho z nudy. Priemerný človek strávi na letisku približne 2 hodiny. Len malá časť skúsených cestovateľov si nosí vlastnú prázdnu fľašu a doplňajú vodou zadarmo. Pre letiská je preto výhodné dostať cestujúcich cez kontrolu čo najrýchlejšie. Jednak sa znižuje stres, ale zároveň získavajú viac času na nakupovanie. Dnešné terminály sú navrhnuté tak, aby človek prakticky nemohol prejsť ku svojej bráne bez toho, aby minul množstvo obchodov a reštaurácií. Táto stratégia prináša obrovské zisky. Takmer polovica príjmov amerických letísk dnes pochádza z tzv. Neleteckých zdrojov, teda z parkovania, obchodov, reštaurácií a ďalších služieb. V roku 2024 zarobili americké letiská viac než dvojnásobok toho, čo získavali z predaja jedál a nápojov v roku 2010. Existujú však aj výnimky. Jednou z nich je letisko v Portlande v štáte Oregon. To stále používa čistý model pouličných cien. Výrobky tam stoja presne toľko ako v mestských prevádzkach. Neexistujú žiadne dodatočné príplatky ani percentuálne navýšenia. Tento model sa ukázal ako úspešný. Priemerná útrata cestujúcich v Portlande je dokonca vyššia než celoštátny priemer. Ukazuje sa, že ľudia sú ochotní míňať viac, ak majú pocit, že s nimi obchodníci zaobchádzajú férovo. Napriek tomu odborníci neočakávajú, že by sa ostatné letiská vydali rovnakou cestou. Niektoré sa naopak posúvajú opačným smerom. Letisko v Los Angeles napríklad v roku 2025 odstránilo cenový strop pre väčšinu produktov. Asociácie zastupujúce letiskové obchody dokonca presadzujú úplne flexibilné ceny bez akýchkoľvek limitov. Veľké spoločnosti otvorene hovoria o tom, že ich cieľom je zvyšovať priemerné výdavky na jedného cestujúceho a maximalizovať ziskovosť komerčných priestorov. Zatiaľ sa im to darí veľmi úspešne. Napriek tomu sa zdá, že trpezlivosť cestujúcich má svoje hranice. Prieskum spoločnosti J.D. Power z roku 2024 ukázal, že ľudia míňajú na letiskách menej než v predchádzajúcom roku. Zároveň dlhodobo hodnotia ceny jedál a nápojov ako najhoršiu súčasť letiskového zážitku. V roku 2025 dokonca členovia amerického kongresu vyzvali Federálnu obchodnú komisiu, aby prešetrila ceny na letiskách a štadiónoch. Tvrdia, že cestujúci majú príliš málo možností a čelia extrémnym cenovým prirážkam. Mnohí odborníci z odvetvia pritom priznávajú, že situácia by mohla byť lepšia. Veria, že spokojnosť zákazníkov a ziskovosť nie sú protiklady. Naopak, príjemnejšie prostredie často vedie k vyšším tržbám. A preto môže byť najjednoduchším spôsobom, ako ušetriť peniaze, kúpiť si svoje obľúbené občerstvenie ešte pred príchodom na letisko. Často totiž ušetríte oveľa viac za ten istý produkt. Ak sa vám páči takýto typ videí a chceli by ste vidieť aj ďalšie, nezabudnite dať like, odber a teším sa na budúce.